Machaj je Matovičov nominant a musí skončiť. Slovenská televízia a slovenský rozhlas musia byť odpolitizované, od liberalizmu. Je potrebné zdôrazniť a pripomenúť, koho nominantom bol a je riaditeľ súčasnej RTVS a pod koho vedením bola RTVS totálne rozložená. Liberál Ľuboš Machaj bol zvolený do funkcie riaditeľa RTVS väčšinou poslancov Hegerovej a Matovičovej koalície dňa 30. júna 2022. Teda v čase reálnej hrôzovlády týchto nenormálnych bláznov, ktorí skrytím Zuzany Čaputovej rozvrátili Slovenskú republiku. Nikto dnes nepochybuje o tom, že verejnoprávna slovenská televízia a verejnoprávny slovenský rozhlas sú po vedení liberála Ľuboša Machaja v totálnom rozklade. A tieto inštitúcie musia prejsť ozdravným režimom – ktorého výsledkom bude ich odpolitizovanie od liberálneho a progresívneho extrémizmu. Je evidentné, že liberál Machaj hrôzovládam z Olano ako nominant do tejto funkcie absolútne vyhovoval, keďže Olano ako strana bolo za výsledky volieb z roku 2020 zaviazané americkej ambasáde, čo potvrdila už aj blesková návšteva špičiek Olano na ambasáde USA niekoľko dní po voľbách, a že pod vedením tohto blázna sa z verejnoprávnej RTVS stala doslova a dopísmená hlasná trúba liberalizmu, ktorá za peniaze občanov Slovenskej republiky zaplavila televízne a rozhlasové vysielanie totálnymi cunami liberálnej propagandy. Ak niekto verejnoprávnu televíziu a verejnoprávny rozhlas rozvrátil, spolitizoval a obrátil proti väčšine národa, bol to práve Machaj. Lebo to, čo pod vedením týchto chorých mozgov verejnoprávna televízia a rozhlas produkovali, nie je nič iné ako väčšine národu odporná, spolitizovaná, liberálna a progresívna brečka, kde platí jediné pravidlo: čím väčší hnus, tým väčší tomu treba dať priestor. Je vrcholom drzosti a istým spôsobom aj ich vlastnej trápnosti hovoriť zo strany liberálov o hroziacej politizácii v RTVS. Najmä potom, ako si za peniaze občanov robila v RTVS niekoľko rokov promo vlastnej osoby liberálna tiež moderátorka Cifrová Ostrihoňová. Treba sa náhlas pýtať. Otvorená liberálna propaganda Cifrovej Ostrihoňovej v RTVS za peniaze občanov to nebola politizácia vysielania RTVS? Alebo sa pýtajme ďalej: to nebola politizácia RTVS, keď spolu s Michalom Havranom imitovali akože pluralitnú diskusiu agenti Mesežníkov Abraham a Kanaková? A pýtajme sa ďalej. Mená ako Makara, Jančkárova, Frind a ďalší, ktorí nemajú už ani najmenší záujem predstierať objektivitu a ich základným heslom je jednostrannosť a nevyváženosť. To nebola politizácia RTVS? Toto sa musí skončiť. Ako sme pred voľbami sľúbili, tak sa to aj skončí, bez ohľadu na štekanie zo zahraničia platenej opozície. Ako sme spravili poriadok s Globsekom, tak spravíme poriadok aj vo verejnoprávnej televízii a rozhlase.